Takže čaute ľudia, ja som Oni Adam, dnes vás vítam pri novom videu a toto video bude room tour. Dúfam, že sa vám toto video bude páčiť, keď áno, tak daj like, odbere a my sa môžeme ísť vrhnúť na to. Takže točím to v noci, takže poďme na to. Tu ideme do kúpeľne, tu je taká krásna kúpeľňa, tu máme sprchovací kút, takýto krásny. Tak, tu máte sprchu. No a sme v hoteli Cenger. Potom tu je toilet, tu je potom umývadlo, tu sú kefky, tu máme takýto pohárik a tu sú rôzne kozmetické veci, uteráky a uteráky máte aj tam. Takže kúpeľňu by sme mali, potom máte tu aj nejaké hociaké šuflíky. Keď prídete, dostanete takýto náramok, deti dostanú biely a dospeláci modrý. No a my sa presunieme z kúpeľne preč, zhasneme a teraz, keď prídete do izby, máte tu také veľké zrkadlo, tam sú vchodové dvere, tu je zrkadlo, vchodové dvere, zrkadlo, karta. No, keď prídete, tak tu nás sa môžete obúvať, prezúvať a rôzne veci. Potom tu máte veľkú takúto posteľ, takže takáto veľká posteľ, potom je tam jeden nočný stolík, druhý nočný stolík a tu je veľká posteľ. Proste je tu veľká dvojposchodová posteľ, takže asi nejak takto, že takáto veľká posteľ. Potom sa presunieme, tu je taký menší oddychový kutík, tu máte stôl, stoličky, môžete si tu aj vystrieť uteráky, ako to máme my. No a za týmito závesmi je balkón, môžete si tam všimnúť, že už je tma, ale ináč je to aj veľmi pekný výhľad v noci. Potom, keď sa sem presunieme, tak tu je takéto veľké zrkadlo s lampou, tam je aj telka a potom tu máte stoličku a tam sú rôzne veci. V tomto hoteli je rôzny takýto katalóg a potom tu máte aj telku. Takže toto je izba a my sa môžeme ísť pozrieť na balkón, kartičku si nechám sem. OK. Ešte otvoríme. A tu máte balkón. Ešte si môžeme zapaliť svetlo, aby sme na to lepšie videli. Tak. No a nejaký takýto je výhľad. Je to nič moc, ale dá sa. Čiže tu je jedna stolička, druhá stolička, vešiak, stolík a rôzne osušky si tu môžete utrieť, alebo vystrieť, alebo utrieť. To, čo som povedal. OK, čiže toto si zavrieme. Tak a tu máte aj takú kapču, ktorú keď takto stlačíte, tak zamknete si balkón. Čiže tak. No a ešte raz vám môžem ukázať celú izbu, ako to tu vyzerá. Tam máte ešte taký pekný obraz. Čiže asi toto je izba, čiže keby sa vám toto video páčilo, tak daj like, odber aj zvoneček a zatiaľ čau.